Ak máte doma zvyšky bravčového mäsa, naučím vás, ako ich konzervovať. Nepokazí sa, bez ohľadu na to, ako dlho ho budete skladovať. Moja rodina zvykla mraziť mäso v mrazničke. Keď sa rozmrazilo, bolo úplne bez chuti. Teraz sa zvyšky mäsa dajú uzavrieť do týchto hliníkových vreciek na skladovanie potravín. Keď si domov prinesiete kuracie, kačacie, rybie alebo iné mäso, vložte ho do uzavretého vrecka, pevne ho uzavriete a uložte do chladničky. Neabsorbuje pachy ani sa nepokazí, a to ani rok. Je to preto, že tieto vrecká používajú rovnakú hliníkovú fóliu ako kartóny od mlieka. To umožňuje prechod hliníka aj kyslíka, čo zaisťuje dlhšie trvajúcu čerstvosť. Tieto vrecká majú tiež zipsy, ktoré pevne uzatvárajú a zabraňujú úniku. Môžete ich použiť aj na uskladnenie zvyškov párkov, údenín, ovocia a zeleniny, uzamknú vlhkosť, čím zabezpečia čerstvosť hneď po konzumácii. Môžu sa uchovávať v chladničke alebo mrazničke. Dokonca na ne môžete napísať dátum a názov vrecka, aby ste ich v prípade znečistenia ľahko našli. Môžete ich vyprať a znova použiť. Stoja len 0,37 € a vydržia rok, vďaka čomu sú neuveriteľne dostupné. Sú dostupné priamo od výrobcu, ale zásoby sú obmedzené. Takže ak máte záujem, konajte rýchlo, pretože zásoby sú už v predaji.